Veľa je tam tých akcií, kadejakých po novinách, vyčítam, a ja už som stará, nechodím, ale je. Ozaj sa tu robia takéto one pekné udalosti a oslavy, hej. Vždy je lepšie, keď mesto žije kultúrne, ako keby sa nič nedialo. Myslím, že dosť, že robí, alebo čo počujem, čo ženy vravia, takže áno, chodia, hej, hej. Takže dosť je tej kultúry teraz mesto. Dosť je tej kultúry, no, tak mohlo by byť ešte viacej. A také ľudské, také krajšie, také citlivejšie, ešte viete, také, no ako dakedy povedali, medziľudské vzťahy, tak tie chýbajú. Na budovanie medziľudských vzťahov medzi obyvateľmi Brezna myslí aj vedenie mesta. Preto sa ich snaží čoraz viac vytiahnuť do ulic, na námestie či jednoducho von zo svojich domovov. Hlavným motivom týchto stretnutí je to, aby sa ľudia začali stretávať viacej, ako to bolo v minulosti. Dôkazom toho sú akcie, ktoré sa zorganizovali už tohto roku. Koncom januára vytiahli Brezňanov do ulic oslavy 71. výročia oslobodenia mesta. Okrem pietného kladenia vencov, ako spomienky na padlých, sa v meste aj bojovalo. Išlo však len o historické ukážky, ktoré predviedli domáce kluby umení. Snažili sme sa ľuďom priblížiť pútovou formou, aká bola minulosť. A to, že Brezňania majú o históriu a tradície záujem, ďalej dokázal znovu obnovený Fašiangový sprievod. Tento roky nebol a domácim zjavne chýbal, keďže sa naň pred pár dňami prišli pozrieť stovky Brezňanov. Súčasné vedenie mesta ale nechce organizovať všetko vo vlastnej réžii. Skôr chce do príprav kultúrnych akcií obyvateľov zapájať. Dôkazom toho bol valentínsky karneval na ľade, ktorý vymysleli a zorganizovali dve žiačky strednej školy. No a kultúrne sa bude žiť v Brezne aj v najbližšom období. Mesto pripravuje do budúcna Dni mesta Brezna a taktiež chceli by sme aj pre rekreačných športovcov pripraviť jarný beh.